Anči, poď ku mne. Nelinka, dvihni sa. Nela. Nela. Poď ku mne. Poď. Nie ku mne. Tu poď k Emke. Neli. Ježiš, buchta. Ty si tu, hej. Jaj, ty kusadlo. Kusadlo. Emi, a ona vie, akože toto, Hej. labky dávať, hej. Korím labku, tak, ty si šikovná. A druhu. Dá labu ešte aj so zubami, ne? Korím, sadni si. Sadni. Sadni ty. Normálne, no posaď si ju, posaď ju. Sadni. A že sadni, ona má brutálne otočila, že škrabať. Jaj, ty. Skúsi ti Alex dá labku, Lemka. Prosím? Ti Alex dá labku. Alino. Korinka, ty Alex. tiež s zubami sa hráš, Alex. jak náš Oďo. Labku mi daj. Labku. Labku. Si ju skúsali. Musíš najprv posadiť ho musíš. Hej. Sadni, Alex. Alex, sadni, ty si šikovná. Labku mi daj. Labku. Dobre. Ty si frajer. Labku, druh. Dobre, daj. Ale si tu Ale ideme. Nevoľne, aby tak, ako si to 3 Díky, Alex.